Každopádne ja všetci. A ja vítam u nového videa a dneska si natočíme hru, ktorá sa volá Rivals. Áno, Rivals. A tak ten bundle stojí trošku veľa, musím povedať. No, ja tu nemám čo povedať, proste dajte like, odber a ideme na hru. No, wow, je tu nejaký eventíček. Pozrieme sa. Zrkadlo, no dobre. Mňa to úplne nezaujíma, musím povedať, ale ja mám no dobre, že to pôjde. Ideme na jednotky. Uvidíme. Máme tu skinčej. Aha, už idem, dobre. Ty krás, to je nejak zmenené. No, keď sa čudujete, prečo som teraz dlho nenatočil video, tak nemal som čas. No. A chvíľu pôjdem na menšiu takú dovolenku. Máme 2 kľúče. Naberiem Construction Cons. Počkaj, som aha, dobre. Ja nechápem, jak to funguje, ty vole. Bereme Cycle. Typek je docela dobrý, ale tak... Hop. Hop. Aj. A nejaký... Whoopis. Bum. Au. Au, nie. Typek, ja som nepoužil flare gunu, no počkaj, tak to urobíme trošku inak. Joj, chudák, typek tam spadol. No tam videl, jak letel. No. On to... Takže nebudem mať žiadne questy na elimináciu. OK, tak toto som nečakal. OK. On to bude robiť dovtedy, dokým ja neviem. Ojojoj, ja úplne... Ako ja neviem, kde je. Nie je schovaný. No ja, aha. Čo robíš? Yes, dobre. Aj, toto vyšlo. Toto vyšlo parádne. Tak to vyšlo parádne. Nice. Ideme na ďalšie kolo. Potom vyskúšame potom budeme hrať rankedy. Para. Ňa. No a čakáme do... Neviem kedy, dokým sa to... Neviem čo dám za mapu, keď to bude veľký level, neviem. Keď to bude veľký level, určite nedobám daky. Ja nenávidím arénu, zo srdca nenávidím ju. Nikdy v živote neviem pochopiť, kto by mal rád arénu. Akože, čo tu chceš odo mňa? Joj!
Choď preč. Ojojoj. Ja sa bojím. Fuj. Ty vole. Nevadí. Neviem, kde by ten typek mohol byť. Proste ne. Bum. To by som mohol vyhrať. No, teraz otázka, kde je? Už viem, kde je. Zemi. Co ma nahitoval týpek? No co ma nahitoval týpeček? Fú, ja sa trasiem. Tak ten mal minimum životov. Minimum. Hodím ti tu toto. Ty vole, ja nič nevidím. Nič. Nie. Som mŕtvý. Ale prečo? No to mohlo byť tak dobre, ale nie. Proste nie. Jak nekrč sa. Poď sem. Jo, jak uteká. Sa ma bojí? Nebojí. Tak, co tu sa hraješ na Tariho, Neviem. Kde si? Kde? Neutekaj mi stále. To je normálne mentál, tyko. Dobre. Kokos, no. Vidíme, jak to pôjde. Zatiaľ mám prvý bod, akože. Ono mne nevie. Aha, takže on mi tu prichystal flerganu, hej. Tak prichystám aj ja jemu flerganu. Ja sa bojím. Hop. Ja som... Dobre, prehral som. Ale však, halo, neprestaň. Prestaň konečne. No tak to... veľmi chcem vystrieť jedna. Promýšľam. Ako počkať, shotguna by nemala byť v secondary. Dobrý je, že mám ještě 5 těch blesků, takže můžu použít... No nevím, no. 150 coinů. A už se zabíjí. Škoda, že tady nemůžu sledovat ty hledače. Můžu si koupit neviditelnost, i když se bude pohybovat. No dobré. To by bolo pre nás asi všetko a dúfam, že sa vám to páčilo. Keď hej, zanechajte like a ďalšie dáte. Čau. Proč všichni běhají ven?